Bol to veľmi ťažký rok, pretože bolo nám slúbená finančná dotácia, ktorá bola bohužiaľ zamietnutá. A tak sme doslova sme sa museli poskladať na to, aby sme pripravili túto akciu, pretože nám záležalo na tom, aby na Slovensku takáto akcia prebehla. A myslím si, že nemusíme sa hanbiť za to, čo sme spravili. Pripravili sme sociálne zariadenia, ktoré sme rekonštruovali úplne svojpomocne. Len sme kupovali materiál, ostatné všetko členovia Karavan klubu Slovenskej republiky absolvovali tieto brigády a odpracovali stovky hodín na tom, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá teraz. Odmenou za to nám je účasť vyše 300 posádok, máme asi 314 momentálne evidovaných posádok. To znamená, že je to veľmi krásne, je to minimálne okolo tých 650 ľudí. A myslím si, že táto akcia zviditeľní mesto Piešťani, Trnavský región, ale aj Slovensko. Pripravili sme pre nich pekné výlety. Dneska napríklad odchádzali 3 autobusy do Bratislavy, zajtra odchádzajú 3 autobusy do Trenčín, Trenčianska Tepla a odchádzajú ďalšie 3 autobusy do Bojníc. Mali sme veľmi ťažké podmienky, čo sa týka terénu. Viete, že u nás týždeň pršalo, tak na tú trávu dostať tie obytné autá nie je. Veľmi nám pomohla záhradnícka škola, ktorá poskytla traktor a týmto sme tých ľudí dotiahli až pekne na miesto. Takže oni boli spokojní a ja si myslím, že my sme tiež spokojní a uvidím, ako to ako nakoniec dopadne, ale myslím si, že takúto akciu Slovensko ešte nemalo.